Vítajte u mojho ďalšieho videa zo Minecraft Survival Games, pretože ma to baví, no tak natočím znova. Hráme Map Water Town Arabic Forest, čo ja viem, si dám Town. Takže začáme. Možno ďalšiu hru si zahrám s Neofafom. Tak ďalšiu hru. Tak tu skús prísť. Survival Games. Neviem, skús jednu z tých troch. Z tých štyroch na tom boku, vieš, sa mi zdá tá, čo by mala ísť. Neviem, ich nebude veľa voľných. Rýchlo. 10 sekúnd. 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Bohužiaľ. Takže hrám. Takže utečem. Sekúnd. Takže ideme. 4, 3, 1. Hráme. A tu sú schody, Dobre, ti toto pasa. Takže, aha. Doriti. Sonoboj hráč bez ničoho. Dobre, jeden odpadok, ale... Ešte žiješ? Áno. Nerúz. Dáme si polievku. Ja som našiel takú jednoduchú vlastne. Fajné meno. No, neznačím, tých sú vzadu útočia. Takže... idem do ďalšej arény, takže som späť. Čiže zobotuje téma. Áno, že si dáme vote. Arabik to som ešte netočil, ale... Forest ma aj tak baví najviac. Ale Arabik som ešte neskúsil. Ale asi viem, čo to je. Takže... ja si dám ešte znova pozostavím až keď sa spustí. Tak zatiaľ čaute, že už hrám. Teraz sa to... takže ja hneď zdrhám, kde si Mufafa? Skáčem a mlátim. Ja tiež skáčem a mlátim, ale tu veľa hráčov sú skáču a mlátia. Teraz robím otočku. Tak to je si ty, neviem kde si. Som v strede, ja ťa hľadám. Si v strede? Hej, vidím ťa. Čau, Aďo, ja mám ťa od teba hitol. Tak zdrhaj, ideš za mnou? Budem cheater a dám si trojku. Keďže toto bude najobľúbená, asi neviem. Co to je vám?
Nie, iba kýbla, ale keď o tom asi nevedela, tak sa vysvedla. No, bo ja som videl kousek do asi mal viac klikov, lebo ja som bol klikol takisto ako ja a zabil tohoto. Ja mám tie kliky. No, ja mám. Čítaj taký, ale na tam na to je pošujem, že kvôli tomu to video asi dostajem dámy, lebo nemám. Ty máš stále? A to si nemá vraviť. Ja si iba vtedy dávam do... Teda ozaj, poviem, že chce byť youtuber, aby si pozrel moje videá, čo má nejakú kvalitu, vieš. Ale nemám žradu, ja som hladný. Tak musíme skočiť. O, tam vidím Nik, Aďo, kde si? To kebyže... Čakaj, ja som pri tebe. Ahoj. To si ty? Ahoj. O, tu je nejaká cesta do podzemia, kde som išiel ja. A ja som tomu viazol. Choď za mnou. Ale doj ti. Ja som v studni. Som v studni. A mám polievku. Ty si našiel tu Ale to je iný vchod do nej. A mám... som späť. Tak choď sa pozrieť. Dohodíme, či sa... Ja som nemal z tohoto zoskať. Žiješ ešte? Čo si tu ide ku mne? Počkaj, ja to preverím. Ja už idem, nikto tu není. Tu je stále ten, čo ma zabil. A oni sa tu bijú hore. Si verte. Ale on ma do toho vymáha. Haha! Mám tyčku a nemôžem sa ju použiť! Á! No, stiahol sa. Sa musím nadýchnuť. On ušiel, on zutekal. A ja mám polku srdiečka. On je zutekal, on tam je. Povedz, ako odíde, povedz. Odchádza, ide skočiť takto z vrchu. Hej, kto ti ma skáže z vrchu? Dove ti. Utekaj mi to. Nie. On sa bojí pupka s tyčkou. Myslím, že keď sa... Ujdím, teraz máš šancu. Je pri mne, kde si? Je v tom oko. Je už dosť ďaleko, on sa tam zakončil. Beží k tomu, díva sa do studne. Nevidí to tam. To je na to, že som našiel. A skočil. Au. Takže zatiaľ čau, kým sa s tým ďalšiu ale 5. A to tam som, vieš, kedy natočal? Vyskoč a hoď otočku. Ja som nevidel. Stále to je. A vidím ťa. Ty si na opačnú stranu. Dívej sa cez tú dierku. Hej, Aďo, choď ku mne, hej? Keď sa začne hrať, chodíš ku mne a ja idem pre. Ale ešte vyrabujem predtým jednu trojhojsu. Tak zniehaj, Aďo! Nie, to nie si ty! Sypni! Mám 11 šipu. Ja ťa vidím. Rýchlo to iný hráč. Utekaj, je to zmenením za tebou na meč. Aký? Sorry. Ja som... Aďo, ty máš... On ide. Je kaput, vezmi si kamenný meč. Ja si vezmem Findon Steel, ja sa musím najesť. Klíma. Musíme ísť. Tam je nejaká truba. Vyrabujú, ja kryjem. Nie, ty budeš chodiť kryť, hej? Ja mám 23 šipu, ak by si mal povedz. Aďo, ja budem rabovať a ty budeš kryť, ok? Tam je pačka. Tu je vchod nejaký. Napoval. Idem napoval. No nič. Idem dole.